20. októbra navštívila mesto Holíč delegácia z Armavírskeho regiónu v Arménskej republike. Gubernátora Armavírskeho kraja Ašota Kakramaniana a zástupcov tamojších podnikateľských subjektov prijal vo svojej pracovník primátor Zdenko Čambal, jeho zástupca Rastislav Caletka. Išlo o recipročnú návštevu. Zdenko Čambal ako podpredseda Trnavského samosprávneho kraja sa s niektorými členmi delegácie stretol aj na tohtoročnom spomienkovom podujatí v Jerevane pri príležitosti 100. výročia genocídy Arménov počas Prvej svetovej vojny. Trnavský VUC a Armavírsky kraj udržujú partnerské vzťahy od mája 2009, keď bola v Armavíre podpísaná medziregionálna dohoda. Počas stretnutia na mestskom úrade v Holíči si partneri vymenili skúsenosti, porozprávali sa o aktuálnom dianí v rôznych oblastiach mesta i kraja. Arménskych zástupcov podnikateľského sektora zaujala najmä spoločnosť Eisman Automotive Slovensko. Tento druh výrobnej činnosti ich oslovil a vyjadrili záujem nadviazať s touto firmou prípadnú spoluprácu. V závere stretnutia, nesúceho sa v neformálnej priateľskej atmosfére, arménski hostia obdarovali primátora originálnym darčekom, vyjadrujúcim osobitú charakteristiku svojej krajiny. Po zápise do kroniky mesta Holíč pokračoval program návštevy spoločným obedom a prehliadkou holíckeho zámku.